vzduchu, tak si spravili šlachticov. Tak my to teda tiež robíme. Hej, hej. Aha, počuješ? Šlachtička. Odteraz budeš barónka z Brezna. S tými našimi živlami. Neviem, aké máte vy, ale my máme zem. My máme zem, oheň, vzduch a vodu. Ale vodu. Odprisáhate prísahu. Súde si toto také čistejšie. Alebo? Suché a čisté si klasnete, aby ste sa nezastínili. Takého to je materiál. Polyester. To my sme z tohoto voľa kedy hamaky šili. Hamak je čo? Húpaca sieť taká, no, nie je sieť, ale taká ak sieť, ale je to plné z takéhoto. Dále. No. Pekne klapnete, odpísáte prísahu. Prísah. Budete po mne opakovať. No, okay. Potom vás pokresím s tými živlami, vypijete šampáňu a Emka môže ísť do školy. Či do školy. Tak, poďme na to. Keď uvidím balón v núdzi, budem mu vždy na pomoci. Keby som v tom balóne bola ja, nechám sa pre bezpečnosť, kapitána a celej posádky, kľudne z koša aj vyhodiť. Preto prísahám. Tak, fajn. Teraz použijem naše 4 živly. Ty nemusíš. Máme už zem. A teda tradícia je, že kde nový vzduchoplavec pristane, tak tá parcela mu patrí. Aha, super. Krstím ťa v mene zeme. No. Krstím ťa v mene zeme. Pretože tí prví vzduchoplavci ju dostali. Dostali vinič. Aha. Od Ludvíka 16. Tvrde. Krstím ťa v mene ohňa, ktorý nám dával silu sa vznášať. Dobrý deň. Ľudsko, nazdar. V mene vetra, ktorý nám udával smer na vašu novú parcelu. Ježiš, to bude voreť, jaj! A v mene vody, ale sme ju mali za to šampánske, tak symbolicky aspoň kapočku. Jak sa nechcete sprchovať? Tak, dobre. Môžete postať. Odteraz sú z vás barónky a baróni z Brezna. Nie, ja nechcem. Smrdí to. Tak, keď už nie. Ahoj. A ja sa len pripiem, ale ja už som tam pásky dostal. No, preto som prestal piť nie. Na zdravie novým typoplavcom, ktorá barónom.